Hyper Peddler je divízia špecializujúca sa na medzinárodnú výrobu a montáž športových zariadení. Naše know-how a náš inovatívny duch nás priviedli k vývoju nového formátu pedalkurtu, ktorý integruje rôzne športy do jedného priestoru. Pádlo Multisport za 10. Pedal Multisport per 10 je jednoduchý a cenovo dostupný systém, ktorý si môže používateľ prispôsobiť a nevyžaduje údržbu, špeciálne navrhnuté pre turistické oblasti, ako sú hotely, kempingy alebo rezorty, bytové projekty, verejné správy a športové kluby. Zistite, ako znásobiť možnosti vašich športových zariadení. Objavte všetky jeho výhody na našej webovej stránke